Bazinga je síce skromný pes, ale niekedy som mala pocit, že Frappy mu ten nový pelech z Redantu závidí. Ale iba možno, alebo možno tak trošku viac. Ona, skromná, nenáročná borderečka, by to nahlas ale nikdy nepovedala, ale asi mu ho naozaj predsa len trošku závidela. Predanti na to ale majú nos a tak jedného dňa Bazinge prišiel takýto veľký balík. Aj keď ona sa tvárila, že v pohode, ten Frappyho, však to je celkom jej veľkosť, ona si ho občas požičia, keď bude voľný. Ale keď sme krabicu otvorili, tak neverila vlastným očiam, že je v nej skrytý úplne rovnaký pelech z úplne rovnakého materiálu, akurát teda oveľa väčší. Všetko bolo úplne rovnaké, bol rovnako mäkký, rovnako príjemný na dotyk a tento bol iba jej. Myslím si, že teraz je nadmieru spokojná. Má svoj vlastný pelech, pohodlný, veľký a nemusí sa v tom frapečkovom viac tlačiť. A frapeček je určite rád, že mu ho viac neokupuje. A je tak veľký, že sa doň pohodlne zmestí nielen sama, ale zmestia sa doň za brakou obe. A pre tých, čo si potrebujú pred kúpou pelech najskôr omakať, širokú ponuku z nich nájdete v predajniach Pet Centra.